V jednej starej dedine žil jeden chalan s menom Petrosus, ktorý myslel, že v živote dosiahne úspech, no nedarilo sa mu to vôbec. Jedného pomerne klasického dňa sa cez dedinu prechádzal Dovahkin. Petrosus si povedal, keby ho zabijem, šla by celá jeho moc a samozrejme všetky armory mne. Zobral vidly, rozbehol sa, zapichol do Dovahkina a Dovahkin padol mŕtvý na zem. Prehľadával ho, zobral všetky armory, ale sila do ňo nevošla. Povedal si, nevadí, aspoň mám armory, a prehľadával ho ďalej. Našiel jeden lístok, kde bola napísaná cesta k jaskyni, kde sa učil dovahkinstvo. Rozhodol sa, kde sa tam vybere a ako išiel, našiel cestu do dovahkinskej jaskyne. Vošiel tam, prečítal zvitok, vošla strela do neho a stala sa super. Ako išiel von z jaskyne, šťastný, že už je Dovahkin, uvidel draka, ktorý sa tam rozbehol. A drak... Dragon Dwarf... A drak... A tak skončila legenda o Petrosusovi a vznikla nová legenda o Asusovi.